poď. Záchranka, 5, mačka rodí. 100 stupňov má. Záchranka, vyju. Nasadneme. Píp. My takto se hláme. Hej, nasadneme. Píp. Nasadneme. Píp. OK, daj druhá žena. Píp. Tyko nám tak ide. Ľudí, držu. Počkaj, nerob. Hej, ľudí, jedna malá spadla čupka. No daj ešte raz, more. Hej, ľudičky. Tralalelu. Počkaj. Tralalelu. No ideme sa. Ľudičky, daj ďalšie video. Ideme sa ďalšie. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau. Píp. Spadla záchranka. Ideme ju vyprednúť von. Auto ideme. Wow! Jedna je tady. Jedna je tady a jedna tady. A tu sú teraz dúby. Nemajú čo žrať doma. Krokodíly. Hrať za tum sahur z mačky s dvama. Tum sahur. Borbaldino. Krokodílo. Help me! Help! Ukáď, že ty si tum sahur. Tum. Borbaldino krokodílo. No, vypredni. Idem to vyprednúť. Borbaldino krokodílo. Dobre. Máme autíčko. No, že si Borbaldino krokodílo. Oh, shit. Oh. Borbaldino